Štefan Hamran, kedy oznámite kandidatúru na prezidenta? Tak čítal som si ten príspevok denníku N. A bol som tak vyjadrili ste sa, že zvažujete. Bol som z neho smutný, šiel som domov z jedného štúdia a zazvonil mi telefón, tak sa ma pýtala redaktorka, že teda, či zvažujem viacero vecí, okrem iného, áno, aj toto som zvažoval, pretože sa na mňa obrátili občania a aj nejakí ľudia z prostredia politického, spoločenského, ktorí si to vedia predstaviť, ale podľa mňa to musí vo vás vnútorne dozrieť a vy sa na to musíte cítiť na takú funkciu, aby ste sa o taký post uchádzali. Je to predsa len ústavný činiteľ číslo 1, najvyšší ústavný činiteľ v rámci Slovenskej republiky. Je to skôr reprezentatívna funkcia, ja som skôr ten exekutívny typ, takže uvažoval som nad tým, na všetkým pre aj proti. Troška ma to prekvapilo, že mnohí tú úvahu vôbec kritizovali a že teda policajt, ako môže uvažovať policajt o niečom takom. Že teda kto konkrétne to kritizoval? A tak nebudem konkrétne menovať niektorých politických komentátorov alebo novinárov. Našli sa samozrejme aj takí, čo je úplne prirodzené v demokratickej spoločnosti a beriem aj také názory. A keby som sa rozhodol, že to oznámim, určite to oznámim spôsobom, ako sa to patrí. Vy ste avizovali, že do konca tohto týždňa sa rozhodnete. Však ešte mám pár dní. A chcete to povedať tu? Nie, určite nie. Ako takto, to nie je také jednoduché. Ako uchádzať sa o post prezidenta Slovenskej republiky nie je také jednoduché. Ako som spomínal, to musí u vás vnútorne dozrieť a musíte si to naozaj zvážiť, či vy na tú funkciu vôbec máte. To je jedna vec. A druhá, že čo mňa tak troška zaskočilo, že však som tu pôsobil nejaké 2 roky v nejakej verejnej funkcii, kde ma videli, akým spôsobom konám, čo hovorím, čo robím. A trošku ma to zarazilo, že niektorí predpokladali, že bol by som schopný ublížiť demokratickému kandidátovi napríklad svojou účasťou. To môžem s kľudným svedomím vyhlásiť, že nikdy v živote by som nevstúpil do tej kampane, ak by moja účasť mohla ublížiť alebo zmariť nejakú snahu dostať do prezidentského paláca demokraticky zmýšľajúceho kandidáta. Tak vy sa môžete aj... Tak vy do tej súťaže môžete vstúpiť a potom, keď zvážite šance, môžete pred druhým kolom sa aj vzdať napríklad, teda pred prvým kolom v podstate. Akože nemal by som s tým žiadny problém, keby som už bol súčasťou hypoteticky nejakej kampane a vidím, že je tam demokratický kandidát, ktorý má našliapnuté na víťazstvo. Alebo stačí, keď stojí lepšie ako vy, podľa mňa to je vaša povinnosť odstúpiť. Tam podľa mňa nemôže zaváhať ten druhý kandidát, pretože na tej opačnej strane sa tí kandidáti vedia veľmi dobre zomknúť a Robert Fico im to vie krásne režírovať, ako majú postupovať. Tak podľa mňa je najvyšší čas, aby sa na tej druhej strane, na tej demokratickej, tí ľudia konečne koordinovali, zomkli a postupovali tak, aby sme tu mohli zaznamenávať tie postupné víťazstvá, ktoré budú viesť k tomu, že nebudeme musieť chodiť na námestia, pretože tu princípy demokracie budú platiť a právny štát bude fungovať a naši prokurátori budú môcť slobodne vykonávať svoje povolanie. Prečo ste o tom vôbec uvažovali, o tej kandidatúre? Čo vás k tomu viedlo? Vy ste sa vyjadrili, že Ivan Korčok možno nie je úplne silný v týchto témach, ktoré dnes rezonujú. To bolo vytrhnuté z kontextu, to bol dlhší rozhovor a to ma nasrdilo. To som aj zdvihol telefón a volal som do redakcie, že toto nebolo korektné. Dozvedel som sa, že rozhovor s novinárom je vždy on record. To je pre mňa novinka, lebo s nimi komunikujem 10 rokov, aj s vami som komunikoval roky a bolo on record to, na čom sme sa dohodli. Ja som tam povedal jednu takú vetu, že mohol by som pomôcť v tom kontexte napríklad v rámci tej predvolebnej kampane, že sú témy, ktoré mne možno sedia viac. Tie témy, v ktorých by som možno mohol byť autentickejší, lebo som súčasťou týchto tém posledných 25 rokov a možno by som vedel pomôcť. Nie som ten typ človeka, ako som už spomínal, že keď vidím, že sa darí niektorému kandidátovi, ktoré má vyšliapnuté na nejaký veľmi slušný výsledok a môžeme konečne mať opakovanie v prezidentskom paláci nejakého slušného demokratického kandidáta, že Štefan Hamran tomu zabráni, veď keď niekto takýmto spôsobom uvažuje, tak ma podľa mňa vôbec nepozná. Ako ste teda dnes nastavení? Je to pol na pol? Či pôjdete do toho, alebo nie?
Ja viem, chcete počuť, že teda ako sa rozhodnem. Ja... Sa aj z percent sa dá niečo takto vyčítať. Pýtali ste sa ma, prečo som vôbec o niečom takom začal uvažovať, lebo ja som sa aj vyjadril v jednej relácii, že ja som v živote také úvahy ani nemal. Ale nevedel som si ani to predstaviť, že budem raz policajný prezident. Čo ma zaskočilo, že ako môže policajný prezident kandidovať na post prezidenta? V Spojených štátoch som si pozrel pre tú zaujímavosť. To teraz hovoríte o tej kritike médií, hej? Áno, áno. No niektorých vybraných novinárov, aby som nezovšeobecnil. V Spojených štátoch sme mali ku dnešnému dňu nejakých 46 prezidentov. Eisenhower bol jeden z najúspešnejších a vyhral s najväčším rozdielom. Bol to vojak profesionálny. A pozrel som si, koľko tam bolo ešte ďalších ľudí, ktorí mali kariéru ozbrojených bezpečnostných zborov. 29. 29, Česká republika, zo 46, prezident Pavel, vojak. To znamená, že sú krajiny, kde si naozaj vážia tých uniformovaných ľudí alebo tých, ktorí pracujú v rámci tých ozbrojených bezpečnostných zborov, lebo si uvedomujú, že aj oni prijímajú pomerne veľkú obetu, keď každý deň nastupujú do tej práce s tým presvedčením, že ideme pomáhať a chrániť našich spoluobčanov. Je to podľa mňa celkom vznešené povolanie a držím palce všetkým tým, ktorí ho dnes vykonávajú v náš prospech, aby sa nám tu žilo bezpečnejšie. Čiže späť k otázke. Čo vás viedlo k tým úvahám a ako je to percentuálne? Viedlo ma to, že na mňa sa obrátili ľudia, ktorých si ja vážim aj z politického prostredia, aj z verejného života, aj z tretieho sektoru, ktorí ma presviedčali, že podľa nich je to dobrý nápad. A mohol by som to skúsiť, lebo za prvé, možno by som vedel pomôcť inému demokratickému kandidátovi a človek nikdy nevie. Pretože momentálne je tam jeden, tak jedného tam vidím zatiaľ, ktorý je podľa môjho mentálneho sveta taký demokratický kandidát, ktorého by som si tam ja vedel predstaviť. A ak sa náhodou potkne, ak ho vyfauluje, ak sa stane čokoľvek nepredvídateľné, tak si budeme zrejme vyberať opäť z nejakých dvoch horších možností, ktorých sa ani radšej nezúčastní. Čiže je to pol na pol? Podľa mňa je to menej ako pol na pol. V prospech ktoré možnosti? Tak to vám nepoviem. Nie, no tak z toho by sme už vedeli niečo vyčítať. Okrem toho, tá kampaň je náročná. To nie je prechádzka rúžovým sadom. Za prvé na to potrebujete mať financie, potrebujete na to mať naozaj vynikajúci a skúsený tím a potrebujete mať 15,000 podpisov od spoluobčanov. Alebo 15 podpisov poslancov. Tou cestou by som sa nikdy nevybral. Nikdy? Nikdy. Že nikdy. Od politikov by som nechcel podporu na to, aby som ja kandidoval na post prezidenta, keď viem, že ten prezident Slovenskej republiky musí mať naozaj silnú občiansku podporu. Ak ju nemáte, tak na čo uvažovať vôbec o niečom takom? Nechcem špekulovať, ale mám pocit, že z tých úvah trošku už cúvate, ktoré ste povedali. Či? To je váš dojem, to by som nepovedal. To je môj dojem. Dobre, nechajme sa prekvapiť, ale možno môžete povedať aspoň jednu takú vec, že v prípade, že budete kandidovať, či keď budete mať menšiu šancu dostať sa do druhého kola, ako áno, napríklad Ivan Korčok, vzdáte sa kandidatúry? Áno, určite áno. Dobre. Poď do toho. Ešte trošku zašpekulujem, bol to taký model Radoslav Procházka, ktorý tiež kandidoval v prezidentských voľbách. Bože, ja nie som Radoslav Procházka. Nie, nie. To som tým nechcel povedať. Chcel som tým povedať, že on získal pomerne veľa percent v prvom kole, myslím, že 20, Andrej Kiska mal 28, Robert Fico 24. Skončil tretí. A on ten kapitál potom zúžitkoval v tom zmysle, že založil stranu, ktorá dlho vyzerala, že bude mať 15, možno aj niekde 20%. Nakoniec vieme, ako to skončilo, aj poznáme tie okolnosti. Ak by ste do toho išli a skončili by ste, povedzme, tretí, alebo by ste do toho aj nešli, vidíte svoju budúcnosť v politike, možno aj stranickej, pri zakladaní nejakej potenciálnej novej strany? Ja som to nikdy nevylúčil, skôr som komentoval svoje pôsobenie tak, že pozrite sa, mohol som byť v politike. Dostal som ponuku, veľmi slušné miesto na kandidátke politickej strany, ktorá spravila veľmi slušný výsledok v parlamentných voľbách. Teraz v týchto? Áno, v týchto. PS. Mal som viacero ponúk a slušne som sa poďakoval a povedal som, že chcem dokončiť dôstojne mandát prezidenta policajného zboru. To, že ma takýmto spôsobom popravili, rátal som s tým. Napriek tomu som to chcel dokončiť. Aj kvôli chalanom, aj kvôli tomu, čo sme začali. Čo ak budeme mať príležitosť to dokončiť. Bohužiaľ, občania rozhodli v parlamentných voľbách, že to nemôžeme dokončiť a dali priestor týmto ľuďom. Čo sa týka tej vzdialenej budúcnosti, nevylučujem to. A ja som sa tak už aj vyjadril, že sú ľudia, s ktorými si viem predstaviť, budovať
nejakú demokratickú stranu v rámci Slovenskej republiky. Spomína sa, že Ľudovít Odor by mohol byť v tej strane jedným z významných predstaviteľov. V kuloároch sa to hovorí. Tak Ľudovíta Odora mám rád, takže... Dokonca... Bol to môjim nadriadeným, posledným, v podstate bol posledným ministrom vnútra, ešte predtým, ako som dostal toho druhého. A naozaj sa mi s ním dobre pracovalo, ale mne ako prezidentovi sa dobre pracovalo v podstate aj s Romanom Mikulcom, takže som mal voľnú ruku. Ale Ľuda Odora poznám ako čestného, priamočiarého človeka. Mne sa páčil ten spôsob komunikácie. On je taký pokojný, kľudný, vnáša do toho aj takú rozvahu. Tak áno, poznal som ho. My sme boli aj v pionierskom tábore ešte, keď som bol malý. A potom... Niekto špekuloval, že ste boli spolužiaci, ale to nie, asi neboli sme. On bol v Gimpli, ja som bol v priemyslovke, alebo chodil som na priemyslovku a potom roky sme sa nevideli, až keď bol viceguvernér Národnej banky. Dobre, skúsme to uzavrieť tým, že nevylučujete svoj vstup do politiky, či ako prezidentský kandidát, alebo v prípade zakladania nejakej novej strany. Rozhodnete sa asi niekedy po novom roku. Určite áno.